Čo sa stalo vo svete 6. a 7. júla? Guatemala. Blesková povodeň v San Miguel Petapa. USA. Tornádo v Nebraske. Taliansko. Erupcia sopky Etna. Krupobytie v obci Quattordio, Piemont. Búrka s krupobitím v Alessandrii. Poľsko. Cez Mielec v podkarpatskom vojvodstve prešla silná búrka. Okres Olkuš zasiahla búrka s krupobitím a spôsobila lokálne záplavy. Slovinsko. Búrky priniesli krupobitie a silný nárazový vietor. Rusko. Pri východnom pobreží Kamčatky došlo k zemetraseniu o sile 5,5 stupňa. Búrka s výchricou a veľkým krupobitím sa prehnala západne od Orenburgu a východne od regiónu Samara. Tornádo pri obci Gonochovo, okres Kamensky. Rozsiahly požiar 350 km západne od Jakutska. Turecko. Povodeň v meste Tekman, Erzurum. Prudký dážď spôsobil bleskové záplavy v meste Ordu. Čína. Vodná smršť pri ostrove Weizhou, Nepál. Silné dažde spôsobili záplavy a zosuvy pôdy. Tajvan. V okrese Vandan vybuchla bahenná sopka, Indonézia. Erupcia hory Merapi, Salvador. Ulice mesta Oloquilta sú pre silné dažde zaplavené. Na čo ešte čakáme? Potrebujeme masovú podporu pre vytvorenie globálneho vedeckého centra pre výskum a riešenie klimatických zmien.